Zdravím vás, dámy a páni. V tomto videu by som pár slov doplnil k článku, ktorý vyšiel v regionálnych novinách Mihorna Nitra dnes 14. apríla 2025 s názvom Kamiony s výbušninami im jazdia okolo domov a s takým podtitulkom Ľudia sa obávajú najhoršieho, problémom je aj križovatka. No, z okolností to urobil pán redaktor Slavomír Pavle tak, teda, že sme tam boli aj pozrieť, aj sme debatili, no a pritom ma odfotil. No, môjim cieľom nebolo, aby som to tam, ja tam bol akože na titulnej strane, no ale no, tak to spravila redakcia. No, dovol by som si poďakovať pánovi Pavlemu z toho dôvodu, že bolo to také operatívne. Ja som mu zavolal, že či má teda vôbec chuť a čas sa tomu venovať a ako taký tip na reportáž. To bolo piatok v podstate tak pred vyše týždňom. No a bez problémov sme sa stretli, dohodli sme sa, že sa stretneme okolo 3:00 tam pri križovatke, ktorá ide do vojenského poránskeho závodu. No a v podstate sme sa porozprávali, čo bolo, ako bolo. Stručne, no a potom v podstate on mal záujem si to aj pozrieť. Tak prišiel cez cestu ešte trošku ďalej smerom k vojenskému závodu. No a potom mal záujem aj vlastne na rozhovor. Takže tu sú tiež spomínaní obyvatelia, ktorým tiež ďakujem, že boli ochotní sa vyjadriť. Pán Ľuboš Karak a potom ďalej starší pán na dôchodku, ktorý tam taktiež býva, pán Koloman Svaček. No a ono to je na tej hlavnej strane, pokračuje to na strane 3. No a v podstate tu sú aj tie titulky, že upozornil občiansky aktivista, že to bola moja maličkosť, ale čo je dôležité, že čo vlastne sa aj požaduje, tak požadujú bezpečnostné úpravy a novú cestu. Bezpečnostné úpravy, tak ako je v článku uvedené, že nie je tam na tej Duklianskej ulici ani chodník, čo má v kompetencii skôr mesto. I keď ten právny stav je taký, že je to verejná účelová komunikácia a čo komunikujeme s Ministerstvom obrany Slovenskej republiky, tak je to také zmiešané vlastníctvo, lebo časť tam má aj Ministerstvo obrany z toho dôvodu, že je tam aj taký vojenský objekt, teda ako štátny. No a potom tá časť je aj v súkromnom vlastníctve. Takže to by sa malo tiež riešiť, ale teda, že v podstate záver z toho štátneho odborného dozoru toho jedného, čo tam bol. Takže všetko je v poriadku, nie sú tam žiadne nedostatky a v podstate potom ešte v tej odpovedi, čo sa týka plynu, že teda tie vozidlá nákladné nespôsobujú nejaké poruchy toho plynovodu a v čase toho odborného dozoru bola poškodená aj kanalizácia. No, takže to ja nekomentujem. Keď tí odborníci tvrdia, že nie, no tak zrejme nie. No a v podstate je tu tiež, že štátny dozor nezistí žiadne nedostatky. Totižto na tom štátnom odbornom dozore bol prítomný aj zástupkyňa, teda pokiaľ mám dobré informácie, z okresného radu v Trenčíne, odbor cestnej dopravy a pozemných komunikácií, aj prítomní zástupcovia Krajského riaditeľstva policajného zboru v Trenčíne, aj okresného riaditeľstva policajného zboru v Trenčíne. Ďalej aj Slovenská správa ciest dalo stanovisko. No a v podstate prebehlo to tak zvláštne, že jedna vec je, že nejako navrhovateľa toho štátneho odborného dozoru ani neprizvali. Tak ja som to proste zaslal tým občanom, ktorí tam bývajú a oni tam prišli, vlastne sa tam tak akože nanominovali sami, čo boli asi prekvapení tí, ktorí zvolávali odborný dozor. No ale myslím si, že je to neslušné. Takýto postup ja považujem za neslušný, že teda keď nejde o fazulky,
ale akože mňa ako navrhovateľa tam ani nepozvú. No. Tak majú na to právo, pokiaľ nie je taká zákonná povinnosť, ale nejaká občianská spoločnosť, čo sa tu hovorí 30 rokov a tak ďalej, no tak ako slušnosť káže, že som mohol byť prizvaný a vlastne aj pán primátor verejne povedal, že nie je problém sa stretnúť. To stretnutie nejaké nebolo na Mestskom úrade v Novákoch a na ten štátny odborný dozor som nebol pozvaný. No a tak, ako je tu uvedené v článku, že v podstate, ja som tam len upozorňoval, že je tam zlý výhľad. V zásade tá križovatka podľa môjho názoru nesplňa parametre. Nesplňa parametre, tie oblúky, takzvané oblúky to sa volá, čiže konštrukcia križovatiek. Z toho dôvodu si to dovolím tvrdiť, že má to trošku v oku aj pri ceste do Nitrice, kde to bolo podobné, že keď sa odtiaľ vychádzalo, tak to bolo kolme, aj nákladné vozidlá, respektíve autobusy, ktoré vychádzali, tak museli ísť do protismeru. A tu je to o niečo lepšie, o niečo, ale len, že jednoducho podľa mňa to nevyhovuje. No a oni tam ako riešili to, že teda dali tam zrkadlo, čo som ja upozorňoval, že tie zvodidlá tam akože v tom výhľade prekážajú, ale nežiadal som ich akože odstrániť. No a oni tam napísali, že nesúhlasia s odstránením a plne si to nejako vymysleli, že ja chcem odstrániť a teda riešenie je to zrkadlo, ktoré v podstate sa tam aj navrhovalo, že ale to je len krátkodobé riešenie, že aby tam bolo zrkadlo, keď sa vychádza, aby ako tak nejako bola zlepšená tá viditeľnosť, čo sa samozrejme, že nerieši, keď je tam povedzme nejaká hmla a iné, to je len taký malý pomocný prvok, by som povedal, to zrkadlo. Takže a tváriť sa, že všetko je v poriadku, čo tam napísala zástupca Slovenskej správy, že nevidí problém, no ale iné napíše, iné mi potom povie do telefónu, no takže no a prečo som sa aj tak rozhodol, že oslovím teda aj médium. My sme už oslovovali zo začiatku, že aj televíziu nemenovanú, ale že to musia schváliť a že nie. Potom bolo, že aj áno, ale potom, že nie. No tak akože ja som konal operatívne a nebolo to plánované, takže to je taký prvý mediálny výstup. No a z toho dôvodu, že všetci možní, ktorí aj tu sú uvedení od pána prezidenta, však on celkom nemá zákonné kompetencie, ale ja si myslím, že je to do určitej miery aj vec vrcholnej politiky, pretože riešia sa tam zbrane a ide o to, že vzniknú tam náklady, povedzme, na vybudovanie novej cesty. No ale zákon hovorí jednoznačne, že ten, kto vyvolá túto potrebu, tak na jeho náklady by sa to malo zrealizovať. No a v podstate určité telefonické informácie boli aj také, že by to mohol financovať alebo spolufinancovať aj štát, akože aj k iným takým vojenským areálom, subjektom podnikateľským štát prispel na cestu. Čiže ja to beriem tak, že kde je voľa, tam je aj cesta, že to riešenie by sa našlo a tak ako sa nakoniec našli financie tam pri ceste pri Nitrici, štátnej cesty, kde sa riešili odbočovacie pruhy a 25 rokov sa to neriešilo. Takže keby bola vôľa, čo aj určitá vôľa je, ale je to kompetencia viacerých orgánov. Jednak ministerstvo obrany, pretože tam má proste aj určitý objekt, ktorý je vo vlastníctve štátu. Ďalej samozrejme ministerstvo dopravy, pretože on tiež môže riešiť štátny odborný dozor na všetkých cestách a prvýkrát to odmietli vykonať štátny odborný dozor, čiže uplatniť si svoju zákonnú kompetenciu a druhýkrát po ďalšom liste, respektíve to bol e-mail, prvý bol list aj na úrad vlády pánovi predsedovi doktorovi Ficovi, potom bol ešte e-mail, no ale úrad vlády teda konal. No a dvakrát dali na vybavenie a žiadali sme aj osobné stretnutie, aby prišli teda tieto zainteresované subjekty a normálne sa stretnúť pri káve, pri minerálke a povedať si, aký je právny stav, aké sú možnosti,
a posúdi na mieste činu proste tú dopravnú situáciu, pretože je aj zákonná definícia, že by malo byť zabezpečená bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky. A to nemusí byť odborník ani držiteľ Nobelovej ceny a nejakých certifikátov na projektovanie ciest a diaľnic, tak vidím, že nie len ja, ale tak ako tí ľudia, čo tam sú, tak vidia, že kamióny stoja aj na hlavnej ceste, pretože keď sú tam osobné vozidlá, ktoré vychádzajú z VOP, tak jednoducho sa tam ani tým oblúkom malým nedostanú a zastanú na hlavnej ceste. No takisto, keď sa vychádza, tak jednoducho tie kamióny tam majú určité problémy a podľa môjho názoru to nesplňa. No a doteraz v podstate venujeme sa tomu od septembra minulého roku, takže to je už pomaly viac ako pol roka. No a nikto sa nepodpísal na to, že áno, táto križovatka, nie táto, čo je na obrázku, ale tá križovatka na napojenie na štátnu cestu prvej triedy, že je v poriadku, je podľa normy také a toľko metrov je predpis a skutkový stav je taký a je to v poriadku. Alebo to nie je v poriadku. Takže a také argumenty, že nie je to dopravný, teda, že nie je to nehodový úsek, tak akože to nech si nechajú tam tá úradnička na ministerstve dopravy pre seba. Lebo tiež tým mám skúsenosti, že keď som upozorňoval, že pri Nitrici je tam okolo 30 zosnulých za 25 rokov a že tak sa mi pomaly niektorí smiali, že to preháňam a že to nie je evidované ako nehodový úsek, tak to sú už iné parametre nejaké polície, čo teda môže byť, že jednoducho tie príčiny mohli byť rôzne, že nepozornosť, alebo ľudský faktor, alebo vie, že tam boli aj také nehody smrteľné, že chcel tam spáchať samovraždu, tak zámerne narazil do protiidúceho vozidla, no tak akože to už je druhá vec, no ale tu ide o to, že treba predchádzať. Treba predchádzať tomu, aby sa tam stala nejaká nehoda, z toho dôvodu, že je tam jednoducho preprava výbušných vecí, no a v blízkosti je aj zastávka autobusu. No a ako jeden hovorí politolog, že čo sa môže stať, sa stane. Takže ide o tú prevenciu, čo niektorí tí úradníci štátni aj tomu rozumejú, ale nemajú kompetencie a aj majú akože dobrú vôľu, aj v podstate sa zhodujú s tými mojimi názormi a našimi názormi z tých občanov, ale jednoducho nespravilo sa nejaké seriózne stretnutie, tak ako to je do mesiaca, zvolám ten termín a so všetkými orgánmi a sa spíše nejaký zápis a rieši sa postupne ďalej. Takže akože už som bol nahnevaný, tak jednoducho cieľom tohto článku je to, že aby bol vyvinutý verejný tlak. Už to aj išlo na okresný úrad do Trenčína, aj so sprievodným listom, aj mailom, aj tejto papierovej forme. Pôjde to ešte aj ďalším, nebudem hovoriť ktorým, ale aj na najvyššie miesta, aj do Národnej rady, aj na ústredné orgány štátnej správy. Takže snáď to pomôže a toľko na vysvetlenie, že prečo, za čo, ako. A toto je prvý mediálny výstup. No, môže sa stať, že tam príde aj nejaká televízia. To už uvidíme. Ja to naháňať nebudem. Zatiaľ to riešim s tými kompetentnými. A tak, ako je aj v tom článku uvedené, okresná prokuratúra pri Ivzi sa tomu venovala, krajská prokuratúra v Trenčíne. Oni tam popísali na 4-5 strán, no ale v podstate záver, že však odborný dozor bol a oni nemôžu ako v podstate prikázať. No taký bol záver. Ďalej som to nedával na generálnu prokuratúru, lebo však ako venujem sa iným veciam, nie len tomuto, ale no, tak akože je to taká, aby som povedal, občianska vzbura z mojej strany, že už stačilo si dopisovať v podstate pol roka a treba vyvinúť aj občiansky tlak. No, tak toľko na vysvetlenie. Uvidíme, čo bude ďalej. Možno bude aj ďalší článok, keď sa nejako veci pohnú alebo nepohnú. Tak uvidíme. Fajnový večer.